Dobrý deň, volám sa Katarína Tichá a v spoločnosti Právo s Katarínou sa venujem poradenstvu v oblasti GDPR. Viete, že 90% zraniteľnosti vzniká v dôsledku ľudského zlyhania? Každý vo vašej firme je zodpovedný za ochranu údajov a je dôležité, aby vedel, čo má robiť. Vedia vaši zamestnanci, aká je ich úloha vo vzťahu k GDPR? Váš personál potrebuje porozumieť svojej úlohe v procese zaistenia súladu s GDPR. Aby ste to dosiahli, potrebujete ich pravidelne trénovať, školiť a zaistiť, aby bol tento tréning vhodný pre ich pracovnú pozíciu. Vylepšite povedomie vašich zamestnancov o bezpečnosti údajov a zefektívnite ich reakcie. Pripravte ich na množstvo obchodných scenárov, vyhnite sa pokutám a prerušeniu poskytovania služieb. Vyberte si z našej ponuky školení zameranej na konkrétne potreby vášho podnikania.